Ahoj všetci, dnes si ukážeme, ako sa aj z takejto starej račne dá v plaste urobiť zasa takáto skoro nová. Často pri hlavne preťažení veľkou silou sa poškodí mechanizmus račne a ozubené kolesá, ktoré sú vo vnútri, sa absolútne strhnú. Takže pri račniach Jonesway to vieme veľmi jednoducho napraviť, a to tak, že celé vnútro vymeníme za takúto veľmi jednoduchú novú opravnú sadu. Všetky komponenty, ktoré sú vo vnútri, nahrádzajú komplet starú pôvodnú zostavu. Je veľmi dôležité si pôvodnú račňu celú rozobrať do posledného detailu, nezabudnúť na pružinku a poriadne vyčistiť celý vnútorný priestor. Používam štandardný čistič brzd, takže nie je to žiadna mágia. Je to vždycky trošku ubabrané. Dosť často tam bývajú úlomky zubov, ktoré by vám potom aj pri vložení nového mechanizmu mohli spôsobiť znova ten istý problém, ktorý sa snažíme odstrániť. Keď je telo račne očistené, začneme račňu postupne skladať. Po vyčistení ako prvú vložíme páčku voliča smeru. Je dobré ju vytočiť na maximum do jednej strany, aby sa nám ľahšie vkladala rohatka. Ďalšie, pružinka dovnútra, ja si vždy pomáham tými segerovými kliešťami. Vloží sa pružinka. Potom príde taký maličký life hack, pretože táto pružinka vlastne vytláča guličku, ktorá veľmi rada uteká, a na to je najlepší skrutkovač s troškou vazelíny, ktorá mi zafixuje guličku na hrote skrutkovača. Vloží sa dnu, zatlačí sa do pružinky a druhou rukou vložím rohatku. Keď to mám, vyskúšam si funkciu prepínania. Potom vložím nové ozubené koliesko račne. Trošku je to sťažené kvôli tej pružinke, ale keď sa posnažíte stredom, tak sa to vloží relatívne jednoducho. A už len založím kryt a poistku krytu, kde si musím pomôcť kliešťami. Na konci sa ozve malé cvaknutie a je to. Račňa ako nová.